svetiaca rodina, manžel Ivan, syn Ivan, dcery Katka a Miriam, milé vnúčatá, otcovia biskupy, oltárni spolubratia, bratia a sestry. Každá rozlúčka s milovanou osobou býva smutná aj preto, lebo milovaná osoba opúšťa náš zrak. No najsmutnejšia by bola tedy, keby opúšťala naše srdcia. A preto hneď v úvode spolu s mojim spolubratom Ivanom vám chceme poďakovať všetkým, nielen za vašu fyzickú prítomnosť, ale hlavne za vaše srdcia. Základná charakteristika, myslím, že aj bohatá, života našej sestry Evy bola vypovedaná. Čo pridať? Snažil som sa môj príhovor trošku modifikovať, ale príjmite ho, ťažko to už meniť na poslednú chvíľu, aby som nehovoril opäť to, čo bolo povedané. Kto si napísal, že táto zem ešte stále nemá dosť básnikov a mystikov, aby bola vyrozprávaná všetká obetujúca a obetovaná láska matky. Ja nie som ani mystik, ani básnik. Myslím si však, že nebudem ďaleko od pravdy, keď poviem, že naša sestra Eva žila pekný život. Pozor, pekný život, aký je pekný ten život, ktorý je inšpirovaný skutočnou, hlbokou živou vierou a evanjeliovými ideálmi. Podľa evanjelia pekný život to nie je život bez prekážok, bez obmedzení, bez ťažkostí. To nie je život bez slabosti rôzneho druhu. To nie je život bez zápasov, bez boja. Pekný život podľa evanjelia naopak je jeden veľký zápas. Ak hovorím o zápase, nemyslím len na starobu a chorobu. Ten hlavný zápas spočíval v neustálej snahe zakoreňovať a rozvíjať srdci lásku a potom ju štedro rozdávať. Vy, manžel, deti a vnúčatá, viete, koľko lásky vie rozdať a počuli sme to. Milujúca manželka, statočná mama, stará mama. Čo môžem o jej živote povedať ja? Myslím si, a ja som ju vždy tak videl, pretože sme sa stretávali ako ženu skromnú. O tejto vlastnosti našich starých mám a mám krásne píše nositeľ Nobelovej ceny Seifert. On si veľmi vážil na živote svojej matky skromnosť. Ešte aj tú kytičku, ktorú jej kúpil z jary, aj tu mu zazlievala. Vraj, prečo nešetríš? Nebola skúpa, bola skromná. A o tej poslednej kytičke, ktorú nesie k rakve, píše: dvíham jej ruku, je v nej chlad, prsty sú pritisnuté k dlani, kytičku chcel bych do nich dať, naposledy tentokrát a ešte sa bráni. Skromnosť. Druhú skutočnosť, ktorú som veľmi vnímal, a to bolo tiež povedané, veľká láska k manželovi. Milovať znamenalo nielen chcieť svoje dobro, ale dobro toho druhého. To pomáhalo prekonávať aj prekážky, aj krízy. A boli. Milovať znamenalo okrem iného aj pracovať na rozvoji toho druhého. A to sa realizovalo napríklad tým, že táto žena, manželka, mala veľké srdce pre tú krásnu záľubu manžela byť fotografom divokej prírody. Dokonca sa vedela tešiť na odchody, na tie fotolovy,
A ešte viac sa tešila na príchode, niekedy aj po týždni, pravda, Ivan? Mala veľké pochopenie pre tvoje, Ivan, odchody. Teraz verím tomu, že ona chce, aby si ty mal veľké pochopenie pre jej odchod. Aby si nesmutil. Aby si sa nermútil. Určite ti chce povedať, Ivan, môj milovaný manžel, veľmi ťa ľúbim. Napriek tomu neponáhľaj sa za mnou. Ja som šťastná, kde som a ty máš pri sebe deti a vnúčatá. Teš sa s nimi a príde čas, my sa stretneme. A keby ti náhodou bolo smutno, zavolaj do Kamenčina Jozefovi. Pôjdete spolu na fotolobby a možno aj toho Ivana zoberieme, aby schudol. Máte si čo povedať. Bratia a sestry, dovolte, aby som povedala to, čo teraz poviem, pre mňa je ešte podstatnejšie. Naša sestra nás opúšťa vo Veľkom týždni, kedy naša cirkev, milovaná cirkev, slávila Veľký týždeň Ježiša Krista. A ja tam nachádzam viaceré podobnosti, v krátkosti dúfam, poviem 5. Zelený štvrtok. Pripomíname si tajomstvo Eucharistie, tento neskutočný dar mnohými milovanými a mnohými aj odmietaní. Pritom vieme, ako sa veľmi tešila vysviacke svojho syna kňaza kvôli Eucharistii. Eucharistický Kristus a naša sestra Eva, ktorá ho prijíma v nemocnici. Obidvaja tak podobní, obidvaja tak raniteľní, odkázaní na milosť a nemilosť, tak milujúca a súčasne tak raniteľná láska obidvoch. A potom na Zelený štvrtok podľa svätého Jána my kňazi, otcovia biskupy, dobre vieme, že Ján rozpráva nie o Eucharistii, ale ukazuje nám Ježiša, ktorý končí svoj život v zástiere. Umýva apoštolom nohy. Kto z vás chce byť veľký, nech sa stane sluhom všetkých. Slúžiť. Nuž, nič veľkolepé, nič slávne. Kto z nás netúži po sláve? Viete, že v hebrečine toto slovo sláva v preklade teda znamená to, čo má váhu v očiach Boha a druhých. Prečo slúžiť? Čo iné a ktorá iná skutočnosť nás môže skutočne rozvíjať? Čo iné môže dať váhu môjmu životu ako služba? Naša sestra žila so zásterou a končila svoj život so zásterou, teda v službe. A potom prichádza Veľký piatok. Zomieranie Ježiša Krista a jej zomieranie. Opäť dve podobnosti. To, čo ma vždy udivovalo, že Ježiš na kríži ukrutne trpí a pritom nemyslí na seba, ale na druhých. Hľa, syn tvoj, hľa, matka tvoja. V utrpení vieme byť často egocentristi až egoisti. Netreba to odsudzovať, je to prirodzené. Ale Ježiš myslel na druhých. A ako sme počuli, naša sestra nechcela vedieť, nechcela, aby príbuzní vedeli, ako trpí. Naozaj odkázala z nemocnice, mám sa tu ako kráľovna zo Sáby. Nedala ničím najavo, že jej je zle, len aby sa manžel a deti netrápili. A druhá podobnosť. Dokonané je. Dokonané je. Svätý Ján privlastňuje Ježišovi na kríži zvolanie. Dokonané je. Aké majú zmysel tieto slova? Čo je dokonané? Dielo mučenia a umučenia? Francúzske preklady
hovoria, alebo prekladajú toto slovo dokonané je slovami tout est accompli. Všetko je naplnené. Ježišov život končí a zdá sa, že neúspechom a krachom. Toto, že má byť naplnený život, prečo má Ježiš odvahu povedať, všetko je naplnené? Nuž nech by našu pozornosť pritiahli všetky tie krutosti, je potrebné vidieť inú podstatnú skutočnosť. A to je Ježišova neuveriteľná láska. A dúfam si povedať, možno niekto povie blúd, že Ježiš nás nevykúpil svojim utrpením. On nás vykúpil svojou neskutočnou láskou, ktorá sa práve v utrpení ukazuje božská, veľká, neskutočná a nenapodobniteľná. Extrémna bola bolesť, ale extrémnejšia bola láska. Nič a nikto ju nezastavil. Ježiš radšej chcel zomrieť za nás, ako by mal žiť bez nás. Dar seba samého, dar lásky nám i Otcovi, nádej na zmŕtvychvstanie. A Boh Otec, ktorý je láska, nemohol mlčať. A prišlo veľkonočné ráno, prišlo zmŕtvychvstanie. Smrť našej sestry a tá podobnosť. Všetko je dokonané. Všetkému je koniec. Alebo veľa je toho naplnené láskou, darmi lásky. A Boh rovnako nebude mlčať. Tomu sa hovorí kresťanská nádej. Drahí moji, ďakujme touto svetou omšou za dar života našej sestry, za dary lásky a hlavne za dar života, ktorý jej Pán pripravil a ktorý pripravuje každému z nás. Amen.